Bezprostredná reakcia bola preboha, prečo? Veď je to už tretíkrát. Už som všetko povedala. Nemám, ja som v rukách pana Krausa. On už niečo vymyslí. Ja by som si s ním rada pohovorila. Ja by som mala veľa otázok na ňo, lenže on to nechce. On bude klásť otázky mne a tak budem sa snažiť, no. Nie, nemám. Som taká odovzdaná osudu.